Asi si už hladná. Nechceme predsa, aby nám naša pani nevesta zoslabla. Musím ísť na toaletu. Ako rozkážeš, pani nevesto. Zoberiem ťa. K vašim službám, princezná. Poznávač so značkou 34D K740. Prosím, oznámte to polícii. Pomôžte. Napísali sme správu. Sleduješ veľa amerických filmov. Sme sa videli pri studničke. Nevedel som, že bude môjim osudom. Ani ona, že budem jej. Kiež by sme sa mohli vrátiť do tých dní. Kiež by sme mali možnosť prepísať svoj osud. Máš pravdu. Sa zase stratil. Všade som ho hľadala, ale otca nikde. Neboj sa, mama, príde. Kedy príde? Hľadala som ho úplne všade. Kam ten chlap takto skoro išiel? Vy viete, kam išiel však? Nenaťahujte ma a povedzte mi, kde je. Kam išiel? Azad. Povedz mi už konečne, kde je Jalil. Mama, ver mi, otec sa vráti späť. Synak, čo má znamenať, že sa vráti späť? Kam išiel? No tak, Azad, nerozčuľuj ma a hovor. Mama, nemáš sa čoho báť. Otec sa vráti živý a zdravý. Stalo sa niečo zlé však. Chcete to predo mnou utajiť však? Mama, prečo by sa malo stať niečo zlé? Sadni si. Nie je sa čoho báť. Otec nešiel sám. Má pri sebe ochrankárov. Takže Jalil...
Išiel do Midiatu. Je tam, kde má byť. Jalil, čo si to len urobil? Ako si mohol odísť, keď sa tak trápim kvôli sile? Prečo si nás nechal bez hlavy rodiny? Ale mama, nehovor tak, a ja som kto? Nie som tiež hlava rodiny? Otec sa vráti aj so sestrou. Och, ja sprostá. Všetko je to kvôli mne. A nemala som mu hovoriť, že je na nič otec a chlap. Allah, ochraňuj ich, prosím. Ako budem žiť ďalej, ak sa im niečo stane? Oh. Mama. Pozri, Sila. Toto je predposledná zastávka. Každý tvoj krok vpred znamená, že sa približuješ smrti. Ver, že ani ja netuším, čo ťa tam čaká. Tí, ktorí ťa tam očakávajú, nie sú žiadna mafia či veľké firmy. Sú to rody, ktoré dlhé roky rešpektujú iba svoje tradície. Neviem, čo tam s tebou budú chcieť urobiť. Naozaj neviem. Snažíš sa zničiť kolobeh ľudí, ktorí tam roky žijú. Vieš si predstaviť, koľko krvi sa ešte preleje pre tvoju tvrdohlavosť? Týmito slovami ma nepodvedieš. To, čo ty nazývaš kolobeh života, marí životy ľudí. Dobre. Povedzme, že je to tak. Ale nezmeníš to ani ty, ani nikto iný. Sila, nebuď tvrdohlavá. Vráť nám našu pôdu a odíď. Tvoja mŕtvola mi nepredĺží život. Ak mi teraz povieš, aby sme sa vrátili, zachránim ťa pred tvojim koncom. Nenávidíš ma minimálne tak, ako ja nenávidím teba. Tak ľahko zabíjaš ľudí. Ako je vôbec možné, že kvôli mne nerešpektuješ zvyky a nechávaš ma žiť? Sila. Nepoznáš ma tak dobre, ako si myslíš. Okrem toho, ty ma netrápiš. Ale myslí na svoje dieťa. Stojí to za to obetovať ho? Všetko robím pre svoje dieťa. Pre každé dieťa, ktoré prežíva smrť svojej matky. Ak je to od teba všetko, poďme. Počúvaj, Sila. Tam u nás máme jedno príslovie. Teraz ti ho poviem, aby si mala nad čím rozmýšľať. Smrť koňa, ktorý sa nedá skrutiť, je blízko. Do pekla. Čo povedal Šivan? Tých mužov poslal do Istanbulu môj otec. Boran, čo to hovoríš? Čo najskôr pošli do Istanbulu niekoho, kto privezie tela Sadika a Turguta. Ako rozkážeš, vodca? Oznám to ich rodinám. Zlé správy sa šíria rýchlo, nech to vedia od nás. Povedz im, že ich vodca ich nenechá o hlade. Dobre, vodca.